šok. No vyzúj sa, počkaj ty kokot. No a vytiaľ. Chlap, ty môj. To je... To je paciet. Tak daj dĺžku. Daj ešte raz! Čo zajmeš? A riadnu libičku! Choď do piči! Počkaj. To je kokot. Máš to. Máš to. Sem poď. Zober, máš. Potem. Max to. Sem poď. To chyťo. Nech nie ujebe. On ťa neujebe, on sa hľadí. Dobre našou, neboj, za to páde. Rybičku vyšiel do piči. Toto ťa Maxo prekazil, to ešte raz. Tam ho daj úplne teplý. Fuje to. Daj rybičku. Má rybičku, normálne, ale neskáč. Počkaj, neskáč stať auto, ale stať auto skoč. Chápeš, stať auto. Tam ho daj úplne teplá. Stať auto, normálne asi. Stať neskáč, tam sa švikneš. A tu? Koľko tým na moje auto, ja som tam vozil všetko len.